od samého rána v sobotu na tržnici v Žarnovici vyhrávala miestna kapela Hodrušanka. Dalo sa poznať, že sa tu niečo deje. Konal sa totiž jubilejný 10. ročník krajského medového festivalu. Toto podujatie, som rád, že sa jeho tradícia obnovila s tým prerušením, s tým, že dnešný 10. jubilejný ročník ponúka návštevníkom laickú súťaž v hodnotení medovín a medov vyprodukovaných a vyrobených včelármi Banskobystrického kraja. Práve pre túto súťaž boli na tržnici vyčlenené dva stánky, kde ľudia mohli degustovať z anonymných medov a medoviny miestnych včelárov a prideliť im svoj hlas. V tomto ročníku ponúkajú na koštovku 8 druhov medovín a 58 druhov medu, ktoré sú k dispozícii pre ochutnávku a ich ohodnotenie každým účastníkom a tohto podujatia a účastníkom v ankete. V závere festivalu sa hlasy sčítali a bolo jasné, ktorá medovina a med najviac chutili ľuďom. Prvú cenu za najlepší med si z tohtoročného festivalu odniesol Tibor Uram a za najlepšiu medovinu ľudia určili prekvapivú medovinu z ženskej ruky od pani Lesnej. Samozrejme, súťaž bola len jedna časť 10. ročníka medového festivalu, ktorú organizátor pripravil pre ľudí. Pripravil pre účastníkov zaujímavý program, súčasťou ktorého je jednak výstava a predaj výrobkov zo včelieho vosku, výrobkov z iných ostatných včelých produktov, samotného medu. A takisto si tu môžu zakúpiť aj medovinu, medy, ktoré sú niektoré z nich aj vystavené. Celé sobotné dopoludnie sa v Žarnovici na tržnici teda točilo okolo včiel a včelárov, ktorých podľa slov predsedu spolku pomaly z roka na rok pribúda. Ľudia sa teda nemusia báť do budúcna, že by včiel a včelých produktov bol nedostatok. Aspoň teda nie na Slovensku.